Je štvrtok, 28. január, na rade sú správy v slovenskom jazyku. Včera večer v centre Belehradu pri bývalej železničnej stanici bol slávnostne odkrytý pomník venovaný Stefanovi Nemanovi, ktorý bol veľkým županom a jedným z najväčších srbských vládcov v dejinách. Pri tejto slávnostnej chvíli bol prítomný aj prezident Srbska Aleksandar Vučić, ktorý povedal, že do vlády Stefana Nemanu boli ľudia v našej krajine iba plemenom a od vlády Nemanu až po dnešok sa pozdvihli a snažili sa, aby Srbsko povstalo z popola, vybudovali samostatný národ. Predsednička vlády Anna Brnabičová vyhlásila, že naša krajina zajtra očakáva novú zásielku, v ktorej bude 40 000 jednotiek ruskej vakcíny Sputnik. V pondelok by mala prísť ešte jedna zásielka, obsahom ktorej by malo byť 9 800 jednotiek Pfizerovej vakcíny. Do včerajšieho dňa bolo zaočkovaných okolo 52 000 ľudí a na zozname je prihlásených ešte 57 000. Pokrajinská vláda iniciovala výstavbu nového objektu pre potreby Inštitútu na ochranu zdravia detí a mládeže Vojvodiny. Na včerajšom zasadnutí pokrajinská vláda v Novom Sade vyčlenila 67,5 milión dinárov a na začiatok je potrebné zabezpečiť nevyhnutnú projektovo-technickú dokumentáciu. Z vlády Srbska vyhlásili, že zajtra by sa mala uskutočniť schôdza krízového štábu. Na nej rozanalyzujú aktuálnu epidemiologickú situáciu. Medzi hlavnými témami bude očkovanie, nová mutácia koronavírusu, ktorá sa objavila už aj v našej krajine, a tiež veľký futbalový zápas Červená hviezda Miláno, ten by sa mal odohrať 18. februára. Predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič dnes uvítal slovenského veľvyslanca v Belehrade Fedora Rosochu. Rokovali o hospodárskych témach a tiež o spolupráci v tejto oblasti a aj v kultúre. Zhodli sa na tom, že aj naďalej treba zveľaďovať styky Vojvodiny so slovenskými regiónmi. Pokrajinský premiér svojmu hosťovi tlmočil, že vojvodinská vláda podporuje zachovanie kultúrnej identity všetkých národnostných spoločenstiev, vrátane slovenského, a doterajšie styky ohodnotil vysoko, sú na výbornej úrovni. Zároveň sa zmienil aj o podpore, ktorú slovenské národnostné spoločenstvo bude mať zo strany pokrajinskej vlády pri realizácii výstavby Slovenského kultúrneho centra v Novom Sade. Kvôli epidémii koronavírusu veľmi trpí aj oblasť kultúry, pretože väčšina programov je zrušená a to sa týka aj ochotníckych koncertov. Kultúrne podujatia chýbajú ako divákom, tak aj umelcom. Jedným z riešení, ktoré sa v poslednom období často využíva, je online forma, a v Pazovskom spolku Janka Čmelíka rozhodli, že v sobotu 30. januára usporiadajú online priatky. Po mnohých mesiacoch prestávky v miestnostiach spolku Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove pomaly sa znovu začínajú aktivity. Ochotníci, ktorí sem radi chodia a pripravujú programy pre obecenstvo, hovoria, že im už skúšky a zo skupovania chýbajú. Podnetení príkladom niektorých iných súborov rozhodli sa, že usporiadajú online hudobné priatky, a to na sobotu 30. januára. Tie budú venované Pavlom, Máriám, všetkým oslávencom v týchto zimných mesiacoch a najmä milovníkom slovenskej ľudovej hudby. Vystúpia hudobníci a speváci. Hlavne to tento raz budú mladí speváci nášho spolku zväčša. Budú tu aj trošku deti, budú tu aj mládežníci, voľakelky budú aj tí, čo sa už veľmi známi speváci, takže, ale zväčša sú mladí speváci nášho súboru. Program je naplánovaný so začiatkom o 19:30 a naživo budú ho môcť sledovať všetci vďaka spoločenským sieťam. Budú si môcť diváci pozrieť cez môj facebookový profil Jaroslav Brdka Brks, ktorý by mal začať tak 7:30, 8:00, a i stade budú môcť sledovať, budú môcť druhým ľuďom, posílať, aby to všetci ľudia medzi sebou videli, ako to vyzerá, a i môžu komentovať, môžu lajkovať, šerovať. Nahrávka bude neskoršie aj na YouTube kanáli Jaroslava Brdku, ktorý pripravuje so svojím kamarátom Milanom Jordanom a na ktorom sú už početné hudobné čísla, ktoré sú počas epidémie čoraz viac sledované.
Dnes si pripomíname Európsky deň ochrany osobných údajov. Bol vyhlásený Radou Európy a slávi sa od roku 2007. V tento deň si pripomíname podpísanie konvencie o ochrane osobných údajov, čo je prvý právne zaväzujúci medzinárodný kontrakt v tejto oblasti. Ide o poukázanie na práva ľudí v oblasti ochrany svojich osobných údajov, ktoré sú súčasťou súkromia každého z nás. V súčasnosti sú naše osobné údaje v elektronickej podobe, často aj bez nášho vedomia, uložené v najrôznejších databázach. V piatok sa oteplí, bude oblačno po celý deň bez slnečných intervalov a meteorológovia dokonca k večeru predpovedajú možný slabý dážď. Hodnoty na teplomery od 4 do maximálnych 11 stupňov. Mierny vietor bude fúkať z juhozápadu, večer však zoslabne a zafúka priamo zo západu. A ešte budeme blahoželať, dnes má meniny Karol, zajtra Pribina. Páni, všetko najlepšie. Na dnes to bola posledná informácia. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.